Znamená to pre mňa veľa, vážim si dôveru od trénera, že som mohol zasiahnuť do zápasu. Záver bol ešte veľmi emotívny, podarilo sa nám aj streliť gól, takže som s tým určite veľmi spokojný. Tréner ma rýchlo poslal zrazu rozcvičovať, prišlo to tak narýchlo zrazu. Bolo veľa emócií vo mne, ale cítil som sa sebovedomo a veľmi som chcel hrať. Čakal som na ten moment a keď mi povedal, že idem hrať, tak ma to veľmi potešilo. Boli tam potom nejaké pokyny, potom, najmä po tom strelenom gole, najmä do defenzívy sme ohľadom organizácie, ale všetko dopadlo, myslím, že jak malo. Ten deň som sa cítil naozaj dobre a veľmi som chcel, aby mi tréner dal šancu práve v tom zápase a myslím, že fajn, myslím, že aj ten výkon bol dobrý, že cítil som sa sebavedomo v zápase a že sa nám podarilo streliť ten gól, tak to bol taký bonus k tomu, hrali sme bod, takže bola určite spokojnosť po zápase.